Zdvihnutý prostredník síce patrí medzi vulgárny prejav neverbálnej komunikácie, no podľa vedcov z univerzity v Kalamazoo môže pomôcť znížiť bolesť až o desatinu. K týmto výsledkom sa dopracovali, keď účastníci experimentu položili jednu ruku do ľadovej vody a na druhej opakovane dvíhali prostredník. Potom sa pokus opakoval s inou skupinou, ktorá prostredník nevystrčila. Členovia skupiny, ktorí dvíhali prostredník, zniesli mrazivú bolesť v priemere o 12 sekúnd viac, dlhšie, v porovnaní s tými, ktorí nenaznačovali urážlivé gesto. Podľa vedúceho štúdie výskum preukázal, že tabuizované gesto má na znižujúcu sa bolesť podobný účinok, ako vytvára tabuizované slovo. Že keď si dobre zanadávaš, tak sa ti uľaví. Tak to ja vidím. Áno, no. Si čo povieš. Môj kamarát gynekolog mi rozprával, že sa jednej mamičke narodil chlapčík so zdeformovaným prostredníkom. A ona bola veľmi z toho nešťastná, plakala a hovorili jej, že neplačte pre Boha, veď bez prostredníka sa žiť dá. A buďte rada, že nemá nejakú horšiu poruchu. A ona vedia, neplačem len preto, len keď ho to uvidí môj muž, že nemá prostredník, strašne sa nahnevá. Veď keď vyrastie chlapec, čo bude ukazovať, keď to bude potrebovať? Tak bude lávák, no. Ale ja som sa pozrel schválne na internet, lebo ja som sa s týmto zoznámil, až keď som vycestoval za hranice, to kedysi u nás nebolo na Slovensku. Nebolo, ale údajne, ako som sa vo Francúzsku už áno, už to ukazovali. Ja som furt nevedel presne a doteraz som skoro nevedel čo. A pozrel som sa dnes ráno, ale vraj to už bolo v starom Grécku, v Ríme a tak ďalej. A toto vraj znamená penis, prepáčte. A to okolie znamená okolie toho tenisu. No ale pri všetkej úcte teda, že to je západná kultúra, u nás na Slovensku, a to už ako deti, sme predsa mali väčšie ambície, ukazovali sme toto. A to je to isté. Áno, to ste ukazovali chlapci a my dievčatá takto. Ja. Čo sa ja tu, Olga, o tebe dozvedám? Ja neviem vôbec, čo to je, ale to je skôr smutné. Ja potvrdzujem tento výskum. Jedno ráno sa zobudil a mal som hroznú svalovicu tuto v okolí prostredníka. A ja som zistil, že som deň predtým pozeral tlačovku a tiež som, aby som vyvážil to utrpenie, tak som gestikuloval. A to som mal z toho. Verím, no. A Olinka, toto, čo to znamená, akože pláchanie na potoku, nie? Tak bola kedy pravo sa. Áno, áno, dobre si to vystihol. Ty si ešte nevinný. No.